Tušila som, že sa niečo deje, keď som sa nemohla vycikať, ale pravila som si, že to budú iba nervy. Močovú rúru mi naozaj rozširovali tak pred pol rokom, no asi tak nejako, a dlho to bolo dobré. Slečna, z čoho máte také nervy? Akože z čoho? Vyskúste ísť z 0 na 100 za 2 roky. Myslela som, že zhniem v tej dedine, z ktorej pochádzam. A potom som stretla Rudolfa a ten ma doslal do modelingu. A našiel ma na jednom podujatí. To je ten pán, čo s vami prišiel? Áno, áno. A Rudolf, môj agent. A snúbenec. Blahoželám. Ďakujem. On ma doslal k modelingu a teraz som pred podpisom veľkej zmluvy na fotenie plaviek. Čo? Čo sa deje? No. Budeme musieť doplniť ďalšie vyšetrenia. Urobíme vám IV urografiu a CT dutiny brušnej a malej pánvy. Požiadam aj o konzult ginekologa, aby sme si boli na čistom. Že umieram? Nie, nebojte sa. Ale podľa sonografie sa ukázalo, že máte endometriózu. A pomerne veľkú ovariálnu cystu, ktorá tlačí na močovod a bráni odtoku moču, čo spôsobuje silné bolesti a zápal obličky. Takže mi spravíte cystoskopiu a za pár dní budem v poriadku, áno? No, obávam sa, že tentokrát to cystoskopiou nepôjde. Musíme vás operovať. Operovať? Ale tak laparoskopicky, nie? 3 malé dierky a všetko bude v poriadku? Viete, ja mám to fotenie tých plaviek. Ja nemôžem mať jazvy cez celé brucho. Primár Balog je vynikajúci chirurg. On urobí určite všetko preto, aby vás zoperoval laparoskopicky. Slečna Sandra, vám doktorka Maxová nepovedala, že niekedy je mlčať zlato?